No, vítam vás z dnešného smutného videa, pretože dneska je to posledný krát, čo použijeme tikety. A mám ich 30 na RoboRumble, ktorý je posledný tiket, akože RoboRumble nekončí, hej. A končí to tá čierna obrazovka, bolo to cringe, ja viem. 20 coins. Mám. Smrť mi strpí, ale dneska potrebujem, takže si otvorím pár boxov. Asi to ani nebude veľmi omrzené, pretože v každom prípade mal by som mať, že jo. Jabla. A mám rovnaj na max, to je epic. Mi tu furt chodí to nové Supercell ID, ja to proste nenavidím, ale všetko akceptujem, takže... Aline, jej. Aline, my friend. Ok, čus. Jo, a dáme 20 tiketov. Plus, že si dneska dám... berte to aj ako posledný gameplay. Spam, ktorá nemá remodel, tu na máte novú aj ikonku. A takisto pokot... Dostane remodel na ikonku, máte tu jeho ikonku. Oh, takže zoberiem dneska aj poka, nech vidíte jeho starú ikonku. Ah, dneska tu bude taký remembrance diel, pretože škoda, tikety odchádzajú a mi nedostane nič iné. Ha, čierna obrazovka je tak cringe, ja musím nejako prestávať dávať. V každom prípade dneska mám tu dvoch tankov, Bula a El Prima, môžeme to dať. Nechajte mi nabiť my super ability, hovna, veľké tu ste. Najhoršie je, keď hrajete s tankami, je, že proste nenabijete si super abilitku, pretože tie tanky vám vždy všetko vyžerú. Si myslím vážne, že potrebujem pomôcť, čo ja som divý. Ja som thick pam. To je smutné. OK, wave 4, celkom nám to ide, aj keď máme iba pár sekúnd zatiaľ. Nechajte mi naviť moju super abilitku, moja sa nám hodí viac ako tá vaša je na bossa iba. No, skoro ju mám, myslím, že tohto sniper bota, keď už viem, tak ju budem mať. Mám ju, OK. Počúvajte sem, tipci, vieš, či ste raz nabíte svoju, ja nám svoju dropnem. Máme tu na našu turitku. Boys. To sa celkom akože hodilo teraz, dobre. Teším sa na Turret remodel, ktorý asi neviem, či príde, pretože zatiaľ som ho nevidel a myslím si, že ho nevidel nikto. Lebo super sa o ňom vie tak. Prosím, ty El Primo, jumpni na toho bossa. Škoda, že ma tí tipci nepočujú. On to urobil. On reálne jumpol na toho bossa. To je najrychlejšie som datý boss. Škoda, že nedropujú z neho power cube, to by sa nám viac oplatilo teraz. Abo niečo skôr oplatilo, skôr hodilo. A budú to mimochodom jednominútové game mody, tak to vysvetlil Ryan v Brawlhalku, že to v podstate budú iba jednominútové game mody, tie ticket eventy v budúcnosti, takže som hodne zvedavý, ako to nakoniec bude fungovať. Tí mouse boti už idú, tí sú najviac otravní boti zo všetkých, takže... Nemáte zač. Ja reálne iba autoimujem celú hru. Mal by som prestať. V každom prípade, celkom nám to akože ide, máme 2 minúty na to, že mám 2 tanky v týme a nikto z nás není aj napríklad 8-bit, ktorý by si dropol svoju turretu a nás boostoval, takže... Jop, lebo Penny sa strašne dobre na tento moc, však ja mám s Penny zatiaľ môj max čas. Jesse som na tomto ešte nehral, takže myslím, že môžem dať aj Jesse. Prečo si ľadal do sejfu, veď som bol pred ním, to je divné. OK, Primo, vieš, čo treba. Ten bol už na ňom. Dva muž, nemi, či ten bol. Dáva, poriadny. Sorry. OK, poď sem, ty robot, veľký. Ale my ho celkom rýchlo som dávame, ako. A ten El Primo sa zlyhal, ani neťukol. To my s Bulom si tu ničíme tohto botíka. OK, máme ho. 16. vývka a my máme za chvíľku 4 minúty. Môj max je niečo okolo 6 alebo 5, teraz si nesom istý. A kde ten Primo, what the fuck, man? Aha, on ja fokam. On si cipnul. Už není, OK. Lenže nám zatiaľ hitovali do našho safe, kým El Primo bol dead. Alebo skôr AFK dead. Ja nesom si istý, čo sa mu sakra stalo. Oni majú teraz HP, ak dejaký oni.
Ja musím ísť rýchlo do mojej Tourette range. Teraz budeme sa začať strajať. Primo. OK, to sme asi prehrali. Nie je dobré mať dvoch tankov v týme. A dal som zbytočne 20-tankový bet. Poďte sem do range mojej Tourette, nech sa všetci vyhýlujete, moji kamaráti. To sme prežili len tak, akože reálne. Teraz to traja boxer boti, my na nich nemáme. 8-bit by sa hodil. Ešte ten Bull má ten svoj gadget, že T-Bone in ejector, aj keď toto je náš koniec. OK, nevadí, 4-24, nie je to zlé. OK, El Primo Bull. 480, OK. Pokračujeme, pán mimochodom stratí svoju tetovačku. Ikonickú tetovačku. Fajn, ďalej vezmem 8-bita a dám 5-kový bet. Nech mám ešte 2 roundy, takže... Bah. Bull a Cold je extrémne dobrý a Bull je znova tank, ktorý ja takých tankov nenávidím na tento mod. Ale možno, že tento Bull bude lepší. Skiny nie sú všetko, takže neznamená, že nemá skin, nie je pro, hej. Skiny neznamenajú nič v tejto hre. Skiny ti nepomáhajú, skiny sú iba kozmetické doplníky. A ja už teraz skiny nekupujem, ja si budem šetriť na pás Brawl Pass, tak budem si na ňo šetriť 24-7 gemy, dokým si nebudem moc dovoliť môjho prvého Chromatic Brawlera. Pretože to, že by mi padlo, to by bolo príliš rare. Ale nebudeme sa baviť o update, budeme sa baviť o súčasnosti. No. Okej. Okej, celkom len to, akože teraz vychádza, musím uznať. Sorry, tipci, že som vám teraz takto trošku zamedzil. Máte proste boostnutý damage, nemáte zahadžnú. Hodila by sa nám v týme pam teraz. Pretože máme kritikály. A už nemáme, už sme sa celkom vyhýlovali, už len ten cold a je to. Ja na to, že mám 8-bita skoro na maxe, ešte na ňu nemám star power, tak je akože celkom silný. Ale damage mu už vyššie nepôjde. Ani HP, v podstate som mu zvyšil iba booster, takže... Vlastne idem do svojho boosteru 600 IQ. Budem do svojho boosteru, mám 2x väčší damage, tým pádom budem aj lepšie ničiť bossa. OK. 600 IQ, play. Som reálne ešte nehral za 8-bita bez skinu. Ja som si kúpil ten skin ešte predtým, že som hral 8-bita. To si môžete pamätať v mojich videách. V špeciáli som to nejak akože zmienil, keď som robil špeciál. Tam boli v podstate zostrihy mojich momentov. Trvalo mi to robiť strašne dlho a dúfam, že už nič tak nebudem musieť robiť. Okej, no, takže sem ide týpek. Budem na chvíľku ticho a asi to strihnem. Ten cold. Kdeže sú ability. Fuck me. Divné, že nemám gadget, alebo je to normálne. Pretože títo dva typci majú gadget. Bú, poď, musíme ísť proste pušovať toho bota. No i spot. On nám urval našeho tanka, jediného, ktorý má príležitosť sa k nemu priblížiť a urvať ho. Nie som v range mojej Tourette, ja skúsim ho nejako snajpnúť. Je to fialová farba, ľubí. Nusný mousebot. Ok, viete, čas sa healujem. Kašlem na to, že nemáme trach s online, ja sa proste vyhealujem a budem mať poradný čík. A to už majú fakt veľa HP, na mne dropujú ani power cuby. Čiže 8-bit má ten svoj boosted booster.
Ale to nám ide celkom, máme dobrý tým, máme sharpshootera, máme druhého sharpshootera, ale ja to volám, že booster, a máme tanka. Prdele bolo. Vlastne mám ďalší, haha. A už nemám žiaden. What the fuck, man? Čo ten Cold akože robil? Ok, ale 5 minút je dobrý čas, keď náhodou teraz prehrajeme na 5 minútach. Aj keď neviem, či už dám viac mečov, pretože to už je teraz docela dosť dlhé. Teraz sa začína byť zaujímavé. Prečo ten Cold nevie braniť save, ja tu idem a ti pomôžem, Coldko, počkaj. Turetku ti hodím prednosť, že by si trval tú turetku pred tým safeom, aj keď to asi nepomohlo. Ten bod ešte furt žije, ten boss, ale okej, okej, asi sme prehrali. Tu sa naša cesta končila, máme 5-16, to je dobrý čas. Don't get me wrong, okej. 140, opening bude nabuchaný. Ohoho. A kdyby som to asi aj ukončil, opening vyjde na nový update, že by som mal šancu získať chromatika. Čiže sa kuchne na maj šance. Šance. No, akože star power celkom vysoká, nechce ani gadget ešte vyššia, legenda. Počkám na chromatika, chcem chromatika, takže jo, tak to si počkám. Alebo že by to bol chromatik. Požiže vedieť ako Neo v šupe. To sú kožem potom. Okej, no nič, majte sa krásne a čus.